tomto videu vám ukážem, ako som ukradol toho najzacnejšieho brainrota a akú mal cenu. Tak sledujte až do konca. Still a brainrot. Ľudia, to čo je za Dobre, budeme kradnúť basey, to už vidím. Ďalšia vec, ľudia, počúvajte, mám na čo môžeme zoberieme, toto zoberieme, ľudia, toto zoberieme, ideš ku nám. Počúvajte, viete, čo ideme urobiť práve teraz, dobre, ale počúvajte, ideme kradnúť petov iným, lebo takže nezabudnite dať hlavne odber ľudia, lebo to má najviac podpory a keď dáte like, dajme nejakú hranicu 10 lajkov, napríklad do komentu napíšte, akého brainrota chcete alebo hrávate. Mne ukradli dva lucky bloky mi ukradli, dva. Kúknite, ako mi kradli lucky bloky, aký som bol ja nervózny, pane Bože. Ne, moje lucky bloky, nie, moje lucky bloky, to sú moje lucky bloky. Teraz čo mám robiť? To sú moje lucky bloky. Takže my ideme pozrieť len kolo 58 sekúnd. To sú jaké drahé. Koľko? Stealuj. Ne? Rima. Mohli sme mať vzácneho peta, ktorý stojí neviem koľko peňazí. Sorry. Pozrime sa. Aha, tu niekto niečo kradne, alebo koľko máme sekúnd? 50. No nič, ľudia, to je strašne veľa. No, my musíme. Dobre, ľudia, rýchlo. Takže to nejde. Rýchlo. Do Rima. Škoda. Máme 30 sekúnd, ešte to by sme koľko stojí. To je lacné. Prečo sa tu nespavnujú nejaké zácne brainroty, všetko lacné. Tento má 131 sekúnd, tento má drahý. Tak ten má dobrých drahých. Nerozumiem sa tomu, ale asi hej. A ježiš, jak obchenduje hneď. Ešte 142, joj, to je veľa. Prosím, že hore máš menej. Pinoval som ináč a padlo mi to že k ničomu. Ešte 83 sekúnd, ľudia, to je docela dobré, 80 sekúnd. Mohlo byť nič. Kovere, ja som ani nemal. No dobre, ale musíme to rýchlo dať, lebo sa bojím, že ten typek akože dojde a bude to veľmi zlé, takže počkajte. Log base, dobre, to sa mi začína páčiť, ale ten má ešte 82, ten má veľa. Ja sa skúsim reconnect. Čo je oproti? A to sú nejaké mytiky, ľudia, to je 101 milión. To je 3 milióny, čo ti šíbe. Dobre, ľudia, to musíme ukradnúť. Chcel si kradnúť, čo môj? Nevyplatilo sa mu. Má ešte veľa. Má málo, ale takto nič, ľudia, my musíme kradnúť, ale ja neviem, ten má čo za peto. Ne, ja idem preč, vražko, sorry, že som bol vôbec sám, sorry môj. Dobre, musíme to ukradnúť, ľudia, potichu nejak to tam musíme ukradnúť. Preč, my musíme ešte loknúť túto bejsu. On si myslí, že má čas, ale ja mu skúsim ukradnúť. Máme jedno miesto, potrebujem tú rúžovú typku, ktorá je takže nejdeme. Dobre, nevadí, že nejdeme omknúť, ale nevadí. Pozrieme tam. Na sekund, mne môže niekto potom stylnúť, vieš, to je to, nemôžem riskovať Prečo ja mám také šťastie, že mne ukradnú petov, všetko mi rozkradnú do riti. Ja budem mať proste iba takýchto petíkov, ani lucky block nemám. Koľko toto stojí? Prečo tam ide proste, keď to má iba 18 sekúnd? Už to reto to má, tento má 12 sekúnd, Ľudia, to musíme ukradnúť, počkajte, nejde do tej basey, nejde. Rýchlo, tvor sa rýchlo. Jemu to ide, máme to ľudia, máme to. Kúkajte koľko, čo vás šíbe to, čo je? To stojí 42 miliónov. To není možné, ľudia, čo sme práve ukradli. Čo je Los Bombitos, ľudia, máme Los Bombitos, kamo, takže nezobereš mi ho, nezobereš. Keď tento má koľko? Sekúnd, ľudia, aj toho ten je moc čekovaný. My musíme hlavne strážiť teraz našu baseu, lebo nám a to není dobré. Ľudia, tu sa jaké dobré mytiky spawnujú. 3 sekundy má. Ne. Musíme sa livnúť, ľudia. Počkajte. Ja si musím prvé pozrieť, že koľko mám. No tak to tu budem, akože Tu budem, lebo už to je mytika, tu som nevidel. To je legendárka. Nič Dobre, rýchlo musíme ísť my k sebe, lebo nám to niekto ukradne a to nebude dobré, takže musíme to rýchlo. Ale ľudia, z toho to som tak šťastný, ježiš. Kedy by sme mohli spraviť, že akože prežijem nejaké hodiny v Robloxe, viete, a budem akože z hodiny na hodinu budem silnejší, že takto budem kradnúť. 5 sekúnd, ľudia, to musím dať. Styl. Ne, ja mám plnú baseu. Ja by som mohol kradnúť, ja som sprostý. A predáme to najlacnejšie, čo tam mám v tej base. Počkajte, 200, 300, 200, 300, 200, 200, Globra? Selneme Globra, brácho, musím ťa selnúť celým. Sorry môj. Koľko máme? 15 sekúnd, ľudia, to tu počkáme, to tu musíme. 1k common, nevadí, 6 sekúnd, ľudia. Musíme rýchlo niečo ukradnúť, ľudia, lebo to proste máme to loknuté. Dobre, teraz sa nemusím o toho obávať, že to nebude loknuté.
ideme omrknúť, že má 16, má jakých dobrý brain rotov ľudia. Kontroluje, to není dobrý terč, tento má, chlapca tu nejak vybavilo, ty kokos, dobre. Ne, on mi chce dať tráp, to vôbec, brach. Dal som ťa dole, bracho, rýchlo, lebo to by nebolo dobre. Dobre, teraz si dobre, tak stylni si čo chceš, ale nepojde ti to moc dobre. Dobre, máme nejakú, ale musím si dávať pozor. Koľko? 7 sekúnd má, bracho, 7 sekúnd, musíme to stolnúť. Nemôžem to riskovať, ľudia, nemôžem to riskovať. Ľudia, počúvajte, som na ďalšom serveri a pozrite sa na to, počkajte, musím skontrolovať rýchlo čas, jaká dobrá vejsa. To idem, iba tento chce krádnuť, to už vidím, ale ja ho skúsim, bez toho ja nejdem preč odtiaľ, to 23 sekúnd, ľudia, nemôžem sa tam, ale počkajte, ja ho skúsim, ten má jakých dobrých, no nemohol si na to za... jaký dobrý, jemu sa rýchlo odlokla bejsa aspoň, jaký zlatý brainrot, to čo je? Ja mám dosť peňazí, ľudia, akože, je to jedno, si ho rád zoberám. Ja mám dosť, onak chce kradnúť, prvá vec a druhá vec sel. A ja je asi najlepšie. A ne, to nech si kradne, čo je, ukradnem zatiaľ to. Už nič, kradneme ľudia, rýchlo. Nech si zobere, aj kradol som ťa, jak som len mohol, dobre? Neviem, či sa plne, že si ukradla, ideš do Minero. Na budúce, ona sa lívla, ona nemá, ja mám niečo za 500, nemám ani o čo ide, ale má, dobre, ja skúsim rýchlo, 60 sekúnd, 6-7 ľudia, 6-7, ježíš, no ale ja potrebujem rýchlo, ja potrebujem niečo drahé. Prvá vec, druhá vec, máme nejakých ešte 47 sekúnd, ale čo? A pozerajte ešte tak ľudia rýchlo, že majú ľudia ostať 53 sekúnd. Dobre, tam mi nič nestane, ale ja musím rýchlo niečo selnúť, lebo to nebude dobré. No ja musím sa lepšiť o nejakú krádež ľudia, lebo v tomto je docela dobré. A máme dosť za cenu za 42 miliónov, čo dobrá cena, ale ľudia za je to, takže ja som úplne že šťastný. Kolesa, koľko? 21 sekúnd, no to nič. No veď tu nič není dobré, ale ľudia, to je nič. To mňa zaujíma oveľa lepší. To nič, ľudia. Ale aj tak, ľudia, pokiaľ sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a získali sme takéhoto dobrého peta, ešte drahšieho než predtým, ľudia, takže to je super a za to som mega rád, takže skúste tu dať nejakú hranicu lajkov, nadstavme to, že nejakých 10 lajkov by ste mohli akože dať. A čaute!